Nechajú vtejko. Na YouTube? Zas? No, normálka. Presne tak, už je to normálka, pretože toto je štvrté video o divnorodinke. A ja vám chcem všetkým poďakovať za všetku podporu, čo mi dávate, subscribe, lajky, predovšetkým hlavne členom, pretože už ich zopár máme. A ja vidím, že vás to baví. Úprimne ďakujem. Dnes sa ale pozrieme členové v divnorodinke a pozrieme sa hlavne na to, že tam asi trošku začínajú mať finančné problémy. Mylin začína trošku nervózneť a žobrať na drzovku. I just need for you guys to talk about 10 euros each. A banka The Sniper nám začína ale asi trošku krachovať. A toto čo, Mylin? Toto? Ja toto no eat milk. Ja treba všetko ukázať. Okay, maybe toto ja netreba. No dobré, ale poďme postupne. Dáme si reakciu od Mylin na to, čo robím, lebo konečne aj ona zareagovala. This one is a snake, and not in a good way. No dobré, a teraz to skús nejak rozvinúť. He only does that to her. Because she's vulnerable. Do you know what he's doing? He's picking on somebody that's not his size. OK, to nás asi naráža na Sofiu. No to asi úplne nie je pravda, pretože komentujem všetko, čo robíš ty, tvoj priateľ Sniper a takisto Ritter. Čiže idem naraz prakticky akože proti štyrom osobám. Štyria versus jeden je dosť nefér, ne? Len vy ste štyria, ja som sám. A tiež len chcem, aby si aj Ritter našiel, vieš, sebe rovnú a nie 15. Aj keď Ritter je mentálne asi ako 15. That's weak. Do you understand? If you're here and you're listening, B, because I know you've got a second account, that's what it is. Razumage, he's picking on her because she is not his size and she's less likely to do something. To som, rozprávam aj o Sniperovi, rozprávam aj o Ritterovi, rozprávam aj o tebe, Mylin. And he's getting fame from doing this. He's an asshole. Akože, ja keby som využíval ich slavu, nie, ja len komentujem to, čo robíte. A hovorím to, že to nie je normálne. Nič viac, nič menej. A pozri sa, technicky za to nie každý môže byť na vašich streamoch stále. Čiže vám možno robím reklamu, vieš, tak si aspoň môžu ľudia pozrieť, kto ste, možno vám dajú follow, možno vám budú posielať peniaze, ja neviem. Môže sa stať? Buď som iba robí slávu, nech si robí, čo chce. On si to myslí, že keď to bude robiť, takže on sa on nebude, že Boh bude. Pritom sa strápu nejaké decko a nech mi robí slávu. A taktiež v tomto prípade môžeme aplikovať úplne rovnakú logiku na to, keď ja som chodil na vaše streamy a vám prekladal veci, alebo ste si navzájom nerozumeli. Takisto ste na to budali fame kvôli mne, lebo zrazu vám celý slovenský TikTok rozumel. Tak tebe, Mylin, konkrétne tebe nerozumie nikto. Sniperovi asi tiež veľmi nie, ale chápeme sa. No a čo mi ešte povieš? Ja som snake a nikto si to neváži. OK, počkaj. No povedz mi viac. No one appreciates it. So you can go to your blonde chick, Petra, who's in love with my man. Ježišmaria, to nemôžem myslieť vážne. To nemôžem myslieť vážne. Nie, proste toto je... Petr, ona reálne si myslí, že Petra chce snajpera. To nemyslíš vážne, že toto povedala. To nemohla povedať toto ona. Takže Petra chce snajpera, okej. I mess with her in the bed once a month. Because I damn right know that you ain't doing the same thing that we're doing. Mylin. Inteligencia ako o sebe sama hovorí. Čiže po všetkých argumentoch, ktoré som vyložil na svoj v troch videách, mi ona povie, že ja nespávam so svojou priateľkou toľko, čo ona so snajperom. V prípade, že ide o snajpera, by som sa v prvom rade vôbec nechválil, koľko spolu spávate. Ako no offense, ale ako toto je argument na všetko. Ona proste po všetkom, čo mi mohla povedať, ona proste vyťahne, že ja spávam so svojou priateľkou, ale čo akože skade ona môže vedieť, koľko ja spávam s kým. Proste toto už ja neviem, čo mi povieš ďalšie, že som tučný, ako tu si sama snažila uraziť. To je tak extrémne low, ako nič viac nepovieš, hej, ako niečo aj rozumné. Ako pozri sa, technicky za to. Keby som, alebo proste vyzerám ako sniper, verím, že ty si jeho prvá priateľka po veľmi dlhej dobe. Určite spolu spávate viac ako ja teraz so svojou Petrou, lebo on neverím, že mal niekedy pravidelný tento, ale nechcem zachádzať do detailov, ale áno, verím tomu, že využíva teraz, čo môže, čo to proste dá. No maj, neviem, jak zareagovať bez proste totálneho sarkazmu. Maj, len ti pripravím tabulku Excelovskú, že koľko budeme s Petrou spávať, aby sme mohli porovnať, lebo toto je asi dôležité teraz. A hlavne povedz Ritterovi, nech si takú tabuľku nerobí. Wow, to, teraz neviem, to, komu mám zavideť, či Sniperovi, alebo tebe. To je proste brutál. Po všetkom tomto, proste wow. He's a loser. Uf. I am the loser. The happiest I've ever been in a relationship.
I can't remember the last time I ever said that. Auč, tak toto až ti normálne nezavidím. Keď toto je tvoj najlepší vzťah, aký si kedy mala, nezavidím ti. Nechcem vedieť, aké boli tvoje predošlé vzťahy, lebo tvoje vyzerajú takto. Normálne doslova reaguje jak bitá žena. Majlin je až tak šťastná vo vzťahu, že snajper balí iné ženy. Aj napriek tomu, že vie, že sa jej to maximálne nepáči. Pekná si. Máš niekoho? Škoda more, ako také pekné dievče, to tam nemajú nikoho. No a potom je to niekto vie, či tie preloží a ona sa nasere. I don't know why he's like that. I should really just kick him in the balls. Hey, čo robíš? No a potom začne ona baliť niekoho iného. Don't start with me. Hello, dear. You are so handsome. Ak je toto fakt tvoj najlepší vzťah, okej. Nechcem vedieť, aké boli predošle. Ty sú vonku z auta a pekné dievčatá, vieš. Takže... Takže Majlin bola žiarlivá. Pekné čo ukáz. Pekné čo ukáz. Ale vraťme sa ešte k tomu lúzrovi. He's a loser. He's a loser. He's a loser. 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 He's a loser. He's a loser. Dobre, Majlin, zrýchlime to, nemáme celý deň. Prehrali sme. Som ti povedal, že no byť. Shut up. Majlin aj potom zisťovala, prečo nikto neposiela peniaze. Čo sa stalo, ľudia? Prečo? Neviem, možno ľudí omrzelo dávať peniaze niekomu, kto o nich žobre, na posteli doma. Neviem, môj názor, ale povedzte mi, čo si myslíte v komentároch. Prečo? Prečo asi snajper už nedostáva toľko peniazy ako kedysi? Guys, come on, this is Lucas, you know. Nie. Niekto v komentároch sa Majlin pýtal, že čo robí snajper ako živobytie. Yes, he only does TikTok. He makes a lot of money from TikTok, you know. Uf, tak tomu nezavidím po týchto posledných dueloch, keď len toto je jeho živobytie. Uf. Inak všimli ste si, ako posledné dni už nestreamuje za oparku? Mne to proste doteraz prišlo tak, že on žije zo dňa na deň. To znamená, ak vyhral veľa duelov, vybral peniaze, stihol si ich poslať na PayPal, vyťahol do banky a mal peniaze na deň vystarané, hej? Teraz nejak nestreamuje za oparku, už nechodí do reštaurácií. Začal normálne chodiť do Teska. Asi mal obmedzený finančný rozpočet, neviem. No ale ani v Tesku to nevyzerá, boh vie ako. Majlin sa tu oháňa bankou de snajper a ako on strašne veľa zarába. He makes a lot of money from it. No tak sa poďme pozrieť. Dobre som ju robil, no. A dneska ráno tiež sme oni sexuali. No ak toto nedokazuje to, že má po veľmi dlhej dobe, neviem, nepoznám žiadného tridsiatníka, ktorý, teda skoro tridsiatníka, ktorý by proste takto akože sa chválil sex. Ale tí, čo majú akože, tí, čo mali prvýkrát sex, o tom veľmi radi rozprávajú, čo ako ja chápem a presne toto je ten istý prípad. No dobre, ale iná téma. Wow, Lukas, prosím, Fre euro. No, Mare, no. Má tak neuveriteľne veľa peňazí, no má je taký bohatý je, že ti nevie kúpiť vec za 3 eurá. Potravinu za 3 eurá. No musí byť milionár. Počuješ? No ja treba to. Daj náspäť fakt, Majlin, no, už ma začína. No. Musí, normálne ten človek musí byť milionár, že ti nevie vlastne kúpiť nič. Máte prakticky prázdny košík normálne. A proste vrieska na teba, on ti už nehovorí slušne, už vrieska na teba, že proste ti nezobere nič. A on je normálne, že ja neviem, milionár. No, normálne skoro prázdny košík, ale proste vrieska na teba, že uff, okej. Okay. Sezam, netreba Majlin. Pomôž mi. Toto netreba oil. No, ja treba oil. Ale prečo? Ja treba, pretože ja use this to cook with. Oil lepšie. Dobre, ja viem lepšie. Olive, dobre, ale... No aj sa musíte naťahovať na skoro každej položke v košiku, on je tak bohatý a má tak veľa peňazí z TikToku, wow. Veľa peňazí, takto. Yes. Yes, dobre hovoríš. Yes. Má pravdu. Pretože ukáže moja banka. No, Lukáš, je tvoja banka, ale za chvíľu tá banka skrachuje. Majlin potom úplne z ničoho nič, bez hocijakého akože predošlého varovania, sa vyzula a začala robiť toto. Ok, neviem, nikdy som také dačo nevidel. Literally, I'm at a point with, in my life where if I walked into a store and I really wanted something, like he would buy it for me. Hej, no sme videli. Ona je tak Delulu človek, že proste keby Delulu bol zhmotnený nejak vo svete, tak to je Majlin. Ona je proste totálne mimo. He's, I love his interdimensional, multidimensional heart, because his heart is multidimensional and that's the reason why I love him in all dimensions. And one of my dreams was to love somebody in all dimensions. And I love his heart in all dimensions because I've seen what his heart is like. So his heart, on a metaphor
physical level. I love his because it's important to surround yourself with good people. What's that? The now new Cyprus president was initiated by me. You're the girl with the broken leg. Yes, yes, of course. Yes, I think I touched you. To heal you. Yes, I touched you to heal you. Dámy a páni, druhý príchod Ježíša Krista a to rovno u snajpera v izbe. We brought love and light to you guys. Žiaci. No hlavne to svetlo by ste mohli doniesť do tej chladničky, lebo sa v nej nesvieti a je tam otvorená už asi tak minútu a pol. A mohli by ste to svetlo doniesť teda aj do kuchyne, lebo tam svietite iba minilampou z nejakého dôvodu. Ale ja som ten loser. Ale aspoň viem vymeniť žiarovku alebo si zaplatiť účty. Neviem, čo sa tam deje, neviem prečo sa tam nesvieti, ale ako zaujíma ma to. Neviem, chlap by sa mal podľa mňa postarať. Keď toto je to, ako sa on stará. OK. No ale stále ma zaujímalo, že čo robí taká Mylin za prácu, keďže sniper sa živí TikTokom, tak čo robí Mylin, ako ona prispieva do rodinného rozpočtu? My skills and my demand is very high. There's many people who demand my work. Unfortunately, they can't afford my work. And there's only very few people who cherish, value and can afford my work. Takže Mylin prakticky nezarába, lebo nikto z nás sedlákov si nedokáže zaplatiť jej prácu. OK, tak bohužiaľ sme príliš všetci chudobní na to, aby sme si mohli dovoliť jej prácu. Je len veľmi málo ľudí, ktorí si to môžu dovoliť. Tak preto musí Mylin robiť duely na TikToku. But right now, I'm not working. Right now, Lucas is taking care of me. I've reached a point in my life. I've reached heights of heights in my career now. And I'm at this is the best position for me to be in. For my health and my well-being. Tak Mylin dosiahla absolútny vrchol a absolútny vrchol je to, že sa o ňu Lukáš musí starať. Niečo mi na toto povieš. No aj napíši mi do komentárov, čo si o tomto myslíte. Ona je tak proste vysoko so všetkým, až sa o ňu musí Lukáš starať. Dobre. I can't do anything more. There's anything more I can possibly do to amass any more riches than I already have. Ona je na piedestále, proste najvyšší bod na zemi, nie na zemi, v interdimenzii, ona proste úplne najvyšší. Ešte len mohla byť, ona už proste nemôže ísť vyššie ako teraz je. Žije so skoro 30-ročným chlapom v detskej izbe. Just saying. A čo je úplne najväčší gól, my všetci môžeme za jej prehru. A v momente, keď oni začali non-stop prehrávať a prehrávajú fakt dodnes, keď si otvoríte ich stream, to je, že 90% oni prehrávajú, či Mylin, či Sniper. Tak viete čo? Je to naša vina. A vypočujte si argumenty prečo. I cannot have you guys on my team watching my page if you're not gonna support me in that way, in the way that I need to be supported. No nerozumiem, prečo by si mala byť supportovaná, ako čo si také zrobila. Čím si taká výnimočná, že ťa musíme supportovať? Totally deserve it, Pablo. What are you talking about? I've been on TikTok for the last one and a half to two years of my life. Look, I lost an account with 45,000 people. Dobre, poď. And I built my team up to 550 people. And I had to start again. No, tak ona dostala 2 alebo 3 bany už teraz, tak ona si zaslúži byť supportovaná, lebo ona už je na TikToku 2 roky, čiže toto je jediný dôvod, prečo by sme ju mali všetci okamžite podporiť. Tak ona je kráľovná Grécka, dámy a páni. Druhý príchod Ježiša Krista, ktorý sa ťa dotkne a ťa vylieči, ale ešte aj kráľovná Grécka, pozor. Wow, no má je, to je ona je Delulu. Delulu Mylin. Miss Mylin Delulu. Myslím, že Delulu je po anglicky, to by nemohla rozumieť. Yes, I do deserve it. Do you know why? Because I spent my time on it. That's the reasons why I deserve it. So you don't know what you're talking about. The reasons why I'm saying I deserve it is because I'm spending my time on it, so I do deserve it. And I've been posting videos and I travel around the country using my own money to do stuff like this. So don't come at me telling me you have to deserve it because you don't understand them. Normálne je nasrata, lebo ona musela priletieť lietadlom do Košíc a na to minula svoj čas a peniaze. Čiže choďte ju supportovať a choďte jej zaplatiť. No aj toto vám prakticky povedala všetkým, ako ona je ako tak mimo človeka, ktorý no aj tak žobre a takým agresívnym spôsobom žobre peniaze, som v živote nevidel. To nikto z nich tam nežobre peniaze tak, jak Mylin. Až takým spôsobom. Brutál. Ako neviem. Normálne mi fakt povedzte, či je toto normálne. Alebo či ste niečo také kedy videli, lebo ja v živote. To cigánske špinavé. Existuje. Cyperský prezident bol iniciovaný Miss Mylin Tran. Tu je Miss Mylin Tran a čo robí na internete. Hej, tak ako, dobre. Toto keď uvidí cyperský prezident, no neviem čo povie. Ale ak je jedna vec fajn
na celej tejto situácii, tak čím menej peňazí oni dostávajú na dueloch, tým potupnejšie úlohy dostávajú. Ja si myslím, že zaslúženie, alebo nič si iné nezaslúžia. Že čím menej peňazí vlastne dostanú, tým je to väčšia sranda. Tým väčšie zadosti učinenie môžu ľudia cítiť. Lebo akože po týchto rečiach, čo oni majú, a hlavne Mylin, si nič iné nezaslúži, len presne toto tu. Čo ešte robí sama sebe. Mňa to udivuje. Toto dokáže proste takto sa ponížiť sama. Tieto všetky finančné problémy len podľa mňa stále potvrdzujú teóriu, že Mylin chce snajpera uniesť do Vietnamu, lebo vie proste, že tam budú žiť oveľa lepšie za oveľa menej peňazí, čiže... A inak pochopil to asi aj snajper. Táto moja Číňanka, vieš, ona ma tam chce odniesť na silu do Vietnamu, lebo ona že chce pre mňa dobrý život, vieš. Len čo potom budeš robiť, keď tam budeš sám? Ty nevieš žiaden jazyk. Ty nevieš ani po anglicky, ani po vietnamsky. Teraz ťa tam odniesie. Čo zrobíš, keď sa o teba prestane starať? Čo keď ťa proste zavrie do miestnosti, budeš streamovať a budeš robiť love? Len vieš, už ani tie love z toho nejak nejdu. Čo urobíš potom? Kámo, má ťa takto v moci. Čo potom? PC. Website. I only just started. Jo, Mylin ešte spomenula, že robí snajperovi web stránku. Akorát neviem, čo tam budú dávať. Možno tak excelovskú tabuľku, kedy mali... Lebo nič iné mi nenapadá. Mi rada, ja veľmi milovať, že politiky. Ja učiť sa veľa jazyk, pretože budeme neskoro, ja chcem... urobiť politiky trošku. Nie, Mylin je človek, ktorý v jednom streame dokáže povedať, že sťahujeme sa do Vietnamu, lebo tam nám bude lepšie. A 10 minút na to vie povedať, že chce sa učiť po slovensky, lebo tu chce ísť do politiky. A ona prosí, čo chce. Ja neviem. Ja sa to snažím na to prísť strašne dlho, čo to dievča chce, ale ja na to neviem prísť. Ona podľa mňa na to nevie prísť. Nikto na to nepríde a nikto na to nevie prísť. Fascinujúca, ona je akože osvobka. Mylin Delulu. Delulu Mylin Tran. No a takže na dnes to je asi všetko. Hoďte nejaký ten lajčík, nejaký ten subscribe, veľmi sa poteším. Kanál rastie a ako evidentne to má nejaký vplyv na túto našu divnú rodinku, lebo všímajte si, že nestreamujú tak často. Neviem inak, kde sa podeli. Napríklad ja som pozadu so spracovávaním všetkých tých videí a teraz, čo pozerám, streamujú strašne málo. Hovorím, všetko je prehra, skoro žiadne gifty nedostávajú. Uvidíme, ako to celé dopadne. Hoď tam subscribe, like, ale nehovor nikomu a vidíme sa pri ďalšom videu, jo? Ok, čau.